Ako prvá som prišla odhaliť, čo tento rok skrýva Bratislavský autosalón a aký štvor kolesových krásavcov tento rok schováva. Takže toto máme najdražšie auto na autosalóne, Rolls-Royce Dom, ktorý má 12-valcový motor a 570 koní. A toto auto sa zapáčilo aj DJ-ovi Antoánovi. Tento krásny športiak McLaren 675 LT, ktorý má aj 675 koní. A ako v každom športiaku sa tu viac leží ako sedí. Ďalšie v poradí máme taktiež 12 valec, ale tentokrát v športovom balíku. A je to Aston Martin DB11. A toto je tých 608 koní. A pod touto kapotou sa skrýva aj pár karatov zlatička. Tak tento Mercedes AMG E63 je najbrutálnejší sedan, ktorý nájdete na trhu a je to ešte v krásnej matnej tiernej farbe a má 612 koní. A jedna z najväčších imidžoviek tohto ročného autosalónu je asi aj doposiaľ najkrajší Volkswagen Arteon. A Citroën C3, toto mestské autíčko, hodné do mesta, s ktorým zaparkuje každá žena. Časť z toho, čo môžete vidieť na bratislavskom autosalóne, som vám už odhalila, ale naživo si toho môžete vychutnať ešte viac. Takže vás pozývam a dúfam, že sa vidíme. A tohto krásavca si berem so sebou.